som si musel vymeniť kartu v zrkadlovke, keďže uprostred vety mi to vypísalo, že je plná. Takéto technické záležitosti sa samozrejme budem snažiť v tých videách vychytávať čo najviac, aby som nemusel sekať vety uprostred a nedokončovať ich len kvôli tomu, že sa mi minulo miesto na karte. Každopádne karta je vymenená a my môžeme vo videu pokračovať ďalej. Na začiatok by som sa vyjadril asi skôr v otázke tých peňazí. Je pravda, že tým, že som samovydavateľ, čo teda znamená, že všetky činnosti vydavateľstva si riešim ja sám, aj keď teda sa nestaram sám o grafickú podobu knižky alebo nekorigujem si tú knižku sám, na to sú samozrejme ľudia, tak v podstate celý ten proces toho vydania závisí odo mňa. O to, ako ja zmanažujem tých ľudí, ktorí tieto jednotlivé aspekty tej knižky doplnia, a v podstate sám si musím aj tie všetky náklady hradiť. Čo vo väčšine prípadov hradí vydavateľstvo, keďže ono sa toho ujme a potom dáva autorovi zlomok z každého predaného výtlačku. Tým, že som sa teda vybral na tú cestu samovydávania, tak áno, tie financie sú naozaj potrebné a pri tom, aby ste mali v pohode papier aj na obálke, aj vo vnútri knižky, aby tá aby tá tlač bola kvalitná a aby ten celkový dojem pôsobil kvalitne, tak je do toho potrebné zainvestovať. Z tohoto uhla pohľadu sa teda dá povedať, že je knižku vydať jednoduché. Máte peniaze, môžete vydať knihu. Ale o tom celom takom umení, ktoré spočíva za tým samotným tvorivým procesom, tak to vám peniaze samozrejme nenahradia. Práve preto sa mohli nájsť ľudia, ktorí si mysleli, že proste tá knižka sa mi podarila vydať len preto, že som mal dobrých sponzorov a bum, projekt Dotyk draka bol na svete. Ale málo kto vie, že Dotyku draka som, napriek tomu, že to tak nevyzerá, venoval celých 6 rokov môjho života. Samozrejme, nebolo to 6 rokov môjho života deň čo deň, predsa len bol som na strednej škole, venoval som sa tomu, venoval som sa normálnemu životu a popri tom som po večeroch pracoval na svojej knižke. Tým, že som to začal písať v 14 rokoch, tak ako som dospieval, tak tá knižka dospievala spoločne so mnou, lenže keďže za sebou v tom dospievaní, aj v tom písaní som mal taký chaos, tak to sa v tom rukopise odrazilo. Aj keď ten rukopis bol niekoľkokrát prepísaný, tak nejaké stopy na tom zostali, čo je vo výsledku samozrejme badať. Ja som to ale bral ako taký odrazový mostík na to, aby som si položil nejaké základy môjho písania a mohol sa od toho odvíjať ďalej. Čo verím, že sa mi v ďalších dvoch knižkách tejto série kniha Lysantis podarilo. A teda nemyslím to sám, ale myslia si to aj ľudia, ktorí tie knižky čítali a páčili sa im každým dielom stále viac. Raz, keď som pred rokmi išiel, myslím, že to bolo na ceste do kina, tak v Bratislave pri Auparku som videl muža, ktorý tam mal dve igelitky a pred sebou takú kopku knižiek s tým, že tam mal papier, koľko tie knižky stoja. Nepamätám si úplne, že ako sa to volalo, ale každopádne ten muž bol donútený do toho, že svoje knižky zobral a musel ísť na chodník ich predávať, pretože očividne s nimi nemal čo robiť. A toto bol pre mňa taký vzor toho, že OK, nechcem sa dostať na ten level, že moje knižky ľudia fakt nebudú chcieť čítať a urobia si o mne takú mienku, že mi nič iné ako ten pouličný predaj nezostane. Ja, že by som chcel dehonestovať toho týpka, ktorý tie knižky tam predával, bo vie, aký príbeh sa skrýva za tým, ale znamenalo to motiváciu pre mňa v tomto smere, že snažiť sa tie knižky predávať tak, aby sa nejaký relevantný počet ľudí zaujímal o moju tvorbu a aby sa nejakému relevantnému počtu ľudí moja tvorba páčila. Pre každého toto číslo môže byť úplne o inom. Niekomu môže stačiť, že mu jeho tvorbu pochvália jeho najbližší. Niekomu môže stačiť, že si to prečíta pár desiatok jeho kamarátov, uložia si knižku do poličky a už nikdy sa o nej nebudú baviť. Alebo môže byť niekto, kto má vysoké ciele a dá si za svoj životný cieľ, že proste o ňom bude vedieť celý štát, ak nie rovno celý svet. Mojou chybou bolo, že keď som vydával Dotyk draka, tak v podstate mal som veľké reči okolo toho, že ako idem tú úroveň fantastiky na Slovensku dvihnúť a tým pádom, keď tá knižka prišla a nemalo to tú kvalitu, ako to ľudia na základe tých mojich rečí čakali, tak to potom zniesli pod čiernu zem, čo sa na tých recenziách ukázalo. Nebol by som to ale ja, keby som sa nesnažil o to, aby som ich presvedčil, že OK, tie slova síce boli silné, ale som odhodlaný na 120% na tom pracovať, aby som sa k ním minimálne okročík každým ďalším knižným dielom priblížil. Čiže berie sa to tak, že len málo autorov prerazí do sveta skutočne s tým, že vydajú svoju prvotinu, z nej sa stane bestseller a sú za vodou a hoci čo ďalšie čo napíšu, si rovnako nájde svojich čitateľov. Sú autori, ktorým sa to, OK, môže podariť, že prvá knižka je úspešná, ale keď vydajú ďalší projekt, tak zistia, že to nebolo
o nich samotných, ale iba o tej knižke, že trafila danú tému v danom čase a priestore, keď to ľudia proste žrali a ďalšie projekty od neho jednoducho nepotrebujú. A tak sa môže stať, že z niekoľko tisícových predajov ten autor zrazu padne na pár desiatok a až sa rozhodne s tým písaním skončiť, lebo jednoducho je to strata peňazí aj času. Ja sa držím na úrovni, že nepredávam absolútne žiadne kvanta. Naopak teda nepredávam toho ani zďaleka moc. Čo však je pozitívom, že odkedy som vydal svoju prvú knižku Dotyk draka, tak mesiac čo mesiac sa nejaké tie kusy predajú a udržuje si to takú rovnakú intenzitu. Ťažko povedať, aké by to bolo, keby som tú knižku len tak nechal na pokoji a neriešil jej propagáciu cez Instagram a podobne, ale dôležité pre mňa je, že stále sú ľudia, ktorí sú ochotní mojej tvorbe venovať svoj čas a peniaze a podporiť ju týmto spôsobom, aby som sa mohol s nej odvíjať kam si ďalej. Možno to znie celé trošku exoticky, možno to znie celé trošku egoisticky, ale chcel som týmto videom v podstate povedať to, že netvrdím o sebe, že som dobrý spisovateľ. Sotva sa učím používať to, že áno, môj status je naozaj byť spisovateľom, ale pracujem na tom, aby som sa dopracoval k statusu, že ľudia ma budú vo všeobecnosti poznať ako toho dobrého fantasy spisovateľa. Nie iba ako toho začínajúceho amatéra, ktorý stále bojuje o to, aby robil knihy na úrovni a poznali ho celé davy. To moje maličké publikum sa neustále, ale predsa rozširuje a ja budem svedomito pracovať na tom, aby sa rozširovať neprestávalo, ba práve naopak, aby to rástlo možno čoraz väčšou rýchlosťou. Tomu verím, že mi pomôže aj moja tretia knižka Slzy čarodeníkov, ktorá vychádza už čoskoro a možno v týchto dňoch, keď to už pozeráte, tak už je aj vonku. Takže určite aj pozrite ďalšie videá na tomto kanáli, pretože určite o tejto knižke popri tých book traileroch bude aj nejaké predstavovacie video, aby ste vedeli, že do čoho vlastne idete. Takže čeknite určite moju ďalšiu tvorbu, ak sa vám toto videjko pomotane páčilo a ja sa s vami rád uvidím pri nejakom ďalšom. Jo, čiže do tej doby sa majte. A nezabudnite tvoriť stále poriadne, krásne a hlavne osobité umenie. Bye bye.